Zažívate v súčasnosti nepríjemný pocit šumenia a pískania v ušiach? Bojíte sa straty sluchu? Máte náročnú prácu, cítite sa vyčerpane a trápia vás migrény? Alebo máte ťažko sa hojace rany v dôsledku pokročilého štádia diabetes a hrozí vám amputácia? Či má vaše dieťa poruchu autistického spektra a časté záchvaty s nepravidelným spánkom? Ak ste náchylní na každú virózu a máte oslabenú imunitu, tak hyperbarická komora je taktiež riešením pre vás. Pokiaľ chcete zregenerovať svoj organizmus a zefektívniť liečbu, ktorú podstupujete, bez zbytočného, zdĺhavého čakania u lekára, tak v našich centrách na termín nečakáte a výsledok pocítite veľmi rýchlo. Terapia v hyperbarickej komore znamená dýchanie koncentrovaného kyslíka 95 až 99% za podmienok zvýšeného tlaku vzduchu, čím vám zabezpečíme mnohonásobný príjem kyslíka do celého organizmu. Terapiou v hyperbarickej komore dokážeme niekoľkonásobne zvýšiť hladinu kyslíka v obehovej sústave, čo prináša blahodárne účinky pre váš organizmus. Terapia v hyperbarickej komore je v súčasnosti jedna z najúčinnejších prídavných liečebných metód na trhu. Vyskúšajte jej liečivé účinky